Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Úžasná Božia milosť. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. Ty ma nesieš sám, tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hviezd, aj detských slz. Ty pochopiť vieš. 21. máj, v čase skúšok. Blahoslavený muž, ktorý vydrží skúšku, lebo keď sa osvedčí, dostane veniec života, ktorý Boh prisľúbil tým, čo ho milujú. Jakub 1. kapitola, verš 12. Sily temnoty sa zbiehajú okolo duše a zakrývajú nám Ježiša pred zrakom a niekedy nám nezostáva nič iné ako v smútku a úžase čakať, kým mrak prejde. Tieto obdobia sú niekedy strašné. Zdá sa, že nádej zlyháva a zmocňuje sa nás zúfalstvo. V týchto strašných chvíľach sa musíme naučiť dôverovať, spoliehať sa výlučne na zásluhy zmierenia a vo všetkej našej bezmocnej nehodnosti sa vrhnúť na zásluhy ukrižovaného a vzkrieseného Spasiteľa. Nikdy nezahyneme, pokiaľ to budeme robiť. Nikdy. Keď na našu cestu svieti svetlo, nie je veľkou vecou byť silný v sile milosti. Ale trpezlivo čakať v nádeji, keď nás obklopujú mraky a všetko je temné, vyžaduje vieru a podriadenie sa, ktoré spôsobuje, že naša vôľa je pohltená Božou vôľou. Príliš rýchlo sa necháme odradiť a úpenlivo voláme, aby bola skúška z nás odstránená, keď by sme mali prosiť o trpezlivosť, aby sme vydržali a o milosť, aby sme zvíťazili. Tí, ktorí sa obracajú k Bohu srdcom, dušou a mysľou, nájdu v ňom pokojnú istotu. On vie presne, čo potrebujeme, presne, čo dokážeme zniesť a dá nám milosť, aby sme znášali každú skúšku a skúšku, ktorú na nás uvalí. Moja neustála modlitba je za väčšiu blízkosť k Bohu. Boh vo svojej veľkej láske usiluje o to, aby v nás rozvial vzácne milosti svojho ducha. Dovoľuje nám stretávať sa s prekážkami, prenasledovaním a ťažkosťami, nie ako prekliatie, ale ako najväčšie požehnanie nášho života. Každé pokušenie, ktorému odoláme, každá skúška, ktorú statočne znášame, nám prináša novú skúsenosť a posúva nás v budovaní charakteru. Duša, ktorá vďaka Božej moci odoláva pokušeniu, zjavuje svetu i nebeskému vesmíru účinnosť Kristovej milosti. Tí, ktorí odovzdajú svoj život jeho vedeniu a službe, sa nikdy nedostanú do situácie, na ktorú by on nebol pripravený. Akákoľvek je naša situácia, ak konáme podľa jeho slova, máme sprievodcu, ktorý nás vedie. Akákoľvek je naša bezradnosť, máme spoľahlivého poradcu. Akýkoľvek je náš smútok, strata alebo osamelosť, máme súcitného priateľa. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.